Čaute lidičky, vítam vás u našeho 7. let's playa. Ak vidíte, vymenil som si skin. Tentokrát hráme také jak Hunger Games a víta vás tu Hunter a PSGS. Už som vám vravil, čo sme sa rozhodli a prečítame si pravidla, nie? Čítaj. Či ja? No tak ja, no. Nezabíjejte sa. Každý, kto zomre, tak prehral. Ak prehráte, tak musíte oba hrať od začiatku. Nájdite si svoje domy a vezmite veci a rozstávajte to. Zabilo tam dať tu. Nepovedali sme vám, od koho to je. Je to od nejakého Zajíc 520. Veď čo, ja som si to čítal. No, máme si ísť nájsť svoje domy. Takže tu je nejaká džura, to bude neviem koho. Asi nie moja. No. Tu si ty PTT 40. Ty si Buckley. Do prdele. Ale ja nie som PTT Doriči zase 58. Počkajte, stopnem, lebo... A sme späť. Ak vám nevadí, tak jem. No. Tu si ty PTT 40. Ja nejsem PTT. On sa asi pomýlil. No. A tu bývaš ty PSGS. Jo, jaká hnusná chalúbka. Mňa má asi radšej. Ale nechápem, prečo to je PTT. Padaj z môjho naturálneho domu. Budem to volať Natural dom. Naturál. Ale tady je Česka. Ja nemám žiadnu. To je dobré. Aha, tu je čestka. To je dobré. A ja mám dobré veci. Podívej se na mě. Ja nemám armor, ale mám 41 železa. Jdu si udělat špičku. Tam ještě pár irony. Je to tu málo osvietené. Daj, jsem to dělal pár místo. Ja mám doly. Mne urobil doly, tebe? Mě taky. I balkón. Ukáž ten balkón. Takový nějaký divnej. To je čo za balkón? Môžeš ísť na strechu. A tady sa podívejte na moju natural strechu. Já to můžu přeskočit. Padej. Padej dole. Dostanu se takový postom. Yes. Počkaj, čo tam písalo sebo? To si musíš zobrať, počkaj. Nezabíjaj. Nezabíjať se. Tady nemáš zabíjať seba. Lebo som sa bagol. A strašně ty servery lagujou. Najmä tvoj. Tento je tvoj, nie? Jo. Toto mu idem prepísať. Nezabíjať kamoše. Kamoše! Počkej tam! Nesmieš zabíjať! Nie! Jak se potom dostaneme nahoru? Slovensky. Či maďarsky? Ja už lezem. Ja mám 3,5 srdiečka. Ja už lezem a lezem. Zase parkour. Aspoň jeden den nechci vidět parkour. To se stane už. Jak si mi nechce vyrať sapling. Chceš pomoct? Nie, ale tu mám netka sapling a nechce vyrásť. On to občas najde.
To musím ísť opraviť. Lebo ten ňou ma to nevie urobiť. Nevím, co bychom dělali, když tady úplně všechno. Vieš čo písal? Co? Nájdite si svoje domy a vezmite veci a dostávajte to. Postavit chatku. Máš si ju asi zmeniť, alebo dačo. Můžu postavit chatku. Hej, tú hlinu by som si dal preč a dal by som si tam cobblestone. Mám lepší chatičku. Joj. To vypadá jako nápoj. Máš tam aj záchod. Jo? To je pravda. Fúď, si mi našla do huby. Zase sleknul. Zase bági. Budu mu muset vynondat, protože... No, Hej! čo? Daj mi aspoň túto helmu, ty máš celý armor. Já vím. No, lepší. Vyzerám cool. Mojou hatičkou. Yeah. Hunter, do toho. Wii. Super, vyšlo. Prší, môj veľký nepriateľ prišiel. Lucky. Ja som v domečku, mne tu nič nehrozí. Teraz zombie. Duši prodala. Tebe, PSGS. Počkaj, prosím, jestli... Jo. Aha, už vyrastol strom. No vidíš. Máš mi naturál dom. Hej, ale pekný naturálny dom, nie? Aha. Rastou efektu, to je docela těžký. Já jsem se nažila. No a ja. Ale nechám tomu, prečo ty máš... Ja som zase bagli. Nechám, prečo ty máš veľkú čestku a mám malú čestku. Nevím. To jsem taky nepochopil teda. Asi si udělám kyblík vody. Asi určitě. Nemáš cedulky? Nemáš. Ale poď poničiť tieto. Tu máš dve. Mně stačí jedna. Že si chtěl dát do pece to železo opečené, vypečené teda. A už můžu normálně mluvit. No to nevíš. Ne, musím zase skákat. Daj si set home. Však mám. To už si dal? No. Dajem za tebou. To je rozhodný. Jo? Přesal, že to je zombík, protože lepší. Stop, já jsem zombík. Prečo mi nejde dať home? Jo, by to říká, nejsem vůbec popilný. Jsi tu. A já se teďka nějak... Přižu to pát? Keď skočíš, tak nie, keď zomeš, no tak hráme od začiatku, vieš, o tom, jak tam bolo napísané. A to bych měl tu sepnout. Takže voda. Čo tam máš vecko? Jo, mám tady už. Ježiš. Čo si tu ideš robiť? Uhni. Odpad? Záchodová mísa, idem tam srať.